Vítajte pri úplne prvej časti nášho adventného cyklu Autentický a inkluzívny leadership. Takže Veronika, čo to je? No, je to program s 24 okienkami. Každý deň nájdete jedno okienko, ktoré sa týka témy leadershipu, autentického a inkluzívneho. A celé to vlastne vzniklo, však Boris vieš ako. No, celé to vzniklo historicky, pretože sme zvykli v adventnom čase organizovať pre vás buď stretnutie, tohto roku sme sa rozhodli ho neurobiť, pretože doba je rýchla a pretože každý si môžete rozkliknúť naše videá práve vtedy, keď sa vám to hodí. Takže čo k tým videám ešte bude? Budú to témy, ktoré budú vám pomáhať objavovať vášho vnútorného lídra, sítiť ho správnymi informáciami, sítiť ho správnymi technikami. Za každým nájdete nejaké PDF-ko alebo nejaký odkaz na program alebo nejakú informáciu pod videom. Občas tu uvidíte nejakých hostí, z ktorých sme si sem pozvali. Snažíme sa vám spríjemniť váš adventný čas.